Dobrý večer, vážení. V tomto filme vám predvedeme, ako sa pečie chlieb. Je to klasický domáci chlieb a bude sa piec na vonku v peci rakúskej, rakúsky patent, stará pec. A povieme vám aj veškeré podrobnosti k receptu. Čiže najprv si ale pred tým trošička vypijeme. Anka, že? Anka, teda som ešte nenadal. Treba si pri tom vypiť, vážení, lebo keby náhodou ten chlieb, že není dobrý, tak aspoň sa vám tu zmieša v hlave trocha a budete si myslieť, že je dobrý. No, Anka, dávaj. Máme fernet. Fernet v česky, božkov, ten je najlepší. No. Budeme piecť z kilogramu múky, čiže vyjdú nám dva také bokníky. Na tento kilogram múky musíme dať kvasnice. Hanka, akú dávaš múku? Hladká. Múka hladká, hej. Kvasnic, koľko ide normál, hej, ako pri každom ceste? 40, hej. A čo ešte sa dáva? Lyžička cukru. Lyžička cukru. 200 ml vody. 200 ml vody. No, niekoľko lyžiček múky. Múky? Múka je kilogram, ešte... No, ale na tú oparu, čiže ako sa sa volá. Aha, na oparu. Aha, a sol nejde teda? Nie, zatiaľ len cukor. Zatiaľ len cukor. Aha, čiže dúfam, že ste si to zapamätali, ak nie, bohužiaľ, musíte si to dať ešte raz video dopredu, alebo ešte raz poviem. Čiže to už je, hej? Necháme tu teraz ešte nakysne. A teraz čo budeme robiť? Nič? No, môžeme si preosiať múku zatiaľ. No, preosajme múku. To kilo celé ešte. Celé kilo, no. Čiže zostatok prakticky môžeme, hej? A prečo sa preosiať? Musí až sa to dostáva kyslík múka. Aha. Vtedy, že vraj je lepší, no. Uh-huh. Lepší je chodný. No, kedy si sa, ja neviem, no, u nás... Na Ukrajine, no. Áno, že kedy si, že by tam nebola nejaká mužka, alebo čo, ale teraz to sa nestáva. No. Tak si myslím, že to sa nestáva. Nevidela som, zatiaľ sa mi to nestalo. A dá sa ten kyslík aj ubrať? To nie. Asi nie, netreba. Čím viacej, tým lepšie. Aha, čím dá, viacej lepšie. Pauza sa urobí, hej. Čiže máme pauzu, hej? Aha. Tak robíme pauzu. No, vážení, pokračujeme. Tak, tu máme ten tzv. Opar. Ukáž, Anka, ako to vypadá. No, ten je opar. To pečené už dva tak, čiže toto je ten opar. Čo sme robili, tzv. Nejaká zásmažka, opar, každý to môže volať ináč. Dáme to na bok, že je to sa dá na bok? No, už za chvíľu ideme robiť teda celkovo z toho kilo múky, hej, čo nám ostala múka, ideme pokračovať. Aha, a čo? Čiže ideme mesiť. Aha, elektrický šľahač. Nám to dosť uľahčí. No, čiže postupne ideme dávať tú múku. No. Tú vodu, kyslinka a sol. No, čiže tú zásmažku opár dáme do miešania, zapneme miešačku a budeme to tam dávať. Čo dávame teda? Lyžičku soli. To je lyžica soli. No, lyžica. Pozor, to je veľký rozdiel. Lyžica soli, teda dobre. Tak bolo lyžica, teda cukru. Čiže lyžica cukru a lyžica soli. Žiadna lyžička, opravujeme sa. No, no. A trocha, keď si menej, koľko, tak. No, dobre, to ako chce, slnečnicové, hej. Alebo nejaké mužské, alebo iné, to je už jedno. Dám tú vodu. Celú tú vodu dáme tam, po litra. Takú letnú, hej, že není až taká. Áno, po litra. A zapneme miešačku, hej? Áno. Zapneme miešačku a prakticky... No a dodávam tú múku postupne. Uh-huh. Dala som to na jednotku, ale ináč za 2 minúty. Sa to bude miešať, to je jedno? Tak, vieš čo, pozerám, až to cesto je také, že by sa dalo, keď na neho pozerám, že odstáva od tej misy. Áno, že odstáva, hej. Tak
ináč v tom, keď sme kupovali, tam písalo, že treba mesiť orientačne 2 minúty, ale asi ja možno aj viacej. No, to zatiaľ Hanka čo, dáme si kališek jeden? Tak, môžeme. No, no, čiže Hanka, pojdáme si po tým kališku, nalejme si. Kde to máme? Toto bolo tvoje. Najlepšie je troška sa pripiť pri tomto, lebo, keď ten chleba na hru sa nepodarí, tak pri tom fernete sa podarí isto. Hanka dával, pažalstva. Miesime chleba. Balí, he? Dobre, koľko sa to bude miesiť? Už tak krajem, že orientačne 3 minúty, no. Ale ja to už vidím podľa konzistencie. A potom keď sa to domieši, čo robíme? No, presýpeme to do tej misy väčšej. No, presýpať sa už to nedá, lebo to je voda. Môžeme to preliať nejako. Alebo vybrať. Áno, no vybereme, dáme presýpať to do väčšej. Presýpať sa len múka, tak. Do väčšej nádoby. Áno. Až môže tam kysnúť. Čiže aha, hodinu orientačne bude to kysnúť. Áno. Viacej ako menej. No a teraz pozrieme, či to je v poriadku. Je to v poriadku? Tak skúšam tak palcom, niečo. Neviem, no zdá sa mi možno, že je, ale keby... Možno tak trošku riedšie, tak trocha múky ešte dodám. Čiže, aby to stúhlo no, trošku. Polu hrubej som no, mala tú polu hrubej. Dobre, tak daj polu hrubej. Troška. Tak. Ale veľmi málo, tak. Dobre. Dobre, keď to je riedke, hej? Trošička možno. No, dobre, pusti to, až sa nezdržujeme, lebo za chvíľu futbol. Dobre, stačí, ukáž. A teraz ukáž, ako to vypadá. A čo s tým urobíme teraz? No, ja to... Daj to dole, no. Tak. To cesto aj samo. Aha, sa odliepa. Čiže, odliepa, tak, čiže teď je to dobre, hej? Áno, je to dobre. Tak je to dobre, keď sa to odliepa. Tak, mohla som ešte troška tej múky dať. Tej no, polu, dobre, tej, no. Ale už uvidíme, aké budú chleby, no. Teraz to... Ukáž, aké to je sem. Len tak pre zaujímavosť. Aha, dobre. No a teraz čo sa urobí? No prelejeme do tej misy, hej, kde no, bola múka. Áno. A treba tam aj troška múky posypať? No ona je múky. Ona tam je, dobre. Tam... Čiže tam je, je to múky, no. Treba, áno, že bubo. No. A teraz čo sa urobí? Kysnúť necháme. Koľko asi? Hodinu. Krijeme utierkov a dáme na také mesto, kde nefúka, kde není prievan, uh-huh, kde je teplo. Uh-huh. Dávam to k peci. Dobre, čiže dávame to k peci. Nedávam to na pec, lebo to by sa spárilo, uh-huh, ono sa vedla. Áno. Tu máme šporák kuchynský. No, dobre, a teraz sa s kamerou presunieme. S kamerou sa presunieme na vonok, kde budeme kúriť v peci. Zakúrime tam, až sa pec nahrieva. Hej, čiže hodinku bude pauza, ale my pôjdeme s kamerou von a tam budeme rozkurovať v peci. No a vážení. Tuto budeme piec. Tuto sa bude kúriť. Tu je dole ohnisko. Tu je dole ohnisko, tam sa bude rozkúrovať. Čo aj tu šo? No. Ideš aj tu ukázať? No. No. Nebo je mokrý, pršalo dneska. No, čiže, ako vidíte, teraz toto zatvoríme. Aj toto. Poviem systém tejto peci. Dole sa kúri, tu je šamotová platňa. Toto rozohreje šamotovú platňu. A ešte dym ide dozadu. Dozadu, tady prechádza, tu je taká prepaška ako proste v sávavej peci. Sú tu nejaké také prepašky, kde prúdia dymovody. Hej, čiže dymovody ide dozadu, tady to vychádza, vidíte, tu vychádza dym. A potom bude zase vychádzať do komína tam dozadu. Čiže toto zatvoríme, otvoríme prívod vzduchu, až nám to lepšie horí. No. Máme teplomer, máme 20 stupňov, tu. Dáme ho tu a chvíľočku budeme čakať, až sa nahreje pec, ale samozrejme budeme čakať i
na cestu hodinu, ako sa hovorilo. Čiže hodinu musíme počkať. My zatiaľ. To sa to rozkuruje, rozára. Posledný pohľad na koho? Ako na Eba, že Ebo? Ebo? Čau, Ebo. No a vážený, tú cestu už nakyslo. A tu prišiel aj Tomáš Jaruzelský, ten bude tiež v televízii. Takto cesto nakyslo. Vraciame sa ešte domov, lebo dáme to na drevenú dosku. Tak, múkov dáme. Na koľko tá? Na dva chleby, čo? Dva chleby z toho urobíme, z toho kila urobíme dva menšie chleby. Je niekedy lepšie, že sa urobia dva. Ten chlieb sa možno lepšie prepeče, lebo je tenší. Ale tak, to je už otázka šikovnosti a pece, ako je nahriata, zvyku a tak ďalej. Teda sa to povedať, že musia byť dva. Môže byť aj jeden a môže byť aj päť, ako keď rožky sa pečú napríklad. No a miesime chleba. Nie, že mesíme. Nemiesime, pardon, robíme, áno. Robíme, tvarujeme, aký chceme. Do roviny, do šikma, do kriva. No, dobrá, takto s tým chlebom pôjdeme tam. Ešte má vykysnúť. Ešte vykysnúť? 10 minút, 15. Aha, no. Tak teraz to už je prichystané, čiže na tej deske ešte treba kysnúť 10 minút, cirka. 15 minút. Dobre, tak zatiaľ skončíme a presunieme sa už von. Tam nám už Hanka donesie chleba, ktorý hodíme, vsadíme do pece. Pokysnul. Haňa, dávaj. Dosť, hej. Dávaj, dáme múku. Jak sa volá toto? Madlo. Lopár. Stále zabudám. Dáme na lopár. Múka. Aj na tak, treba. Aj po stehnách, Hanka, medzi stehnami si mala troška tiež dať tu. Ne? No dobre, nevadí. Potom druhý raz. Tak. No, vážený pes máme na 190 a teraz sa zdvihne výška. Aha, troška zastrekáme vodou. Tak. A teraz to pikneme do pece. Tuto. Takto. Na doraz. A vytrháme. A je tam chleba. Jeden. Zatvoríme druhý. Stále hovorí, že treba tam dať kúšiť vodu. Áno, však dávame vodu. Druhý chleba. Tak, tam otvoríme. A vpiknelo, krásne. To vidíte, ako to tu behlo. Zatvárame. Zatvárame. Teplotu máme 200 stupňov, ale stačí to na tieto maličké chlebíky. Zatvorili sme toto. Teraz cirka 15 minút nesmieme vôbec otvoriť, lebo by chlieb mohol splasknúť. Čiže necháme to tých 15 minút a potom budeme pozerať, či to je v poriadku. No vážení, a teraz pozrieme na chleba. Pozrieme na chleba, či je upečený. Hanka, je učinenie ešte asi? Nie, ešte bielý. Otvorili sme cirka po 15 minútach a hneď zatvoríme. Čiže za chvíľočku zase sa k tomu dostaneme, hej? No. No a vážení, ideme pozrieť chleba, či už je hotový. No, a už to vypadá dobre. Už budeme vyťahovať, Hanka, hej? Dobre, tak dobre, vyťahujme, asi hej. Tak vyťahuj. Hej, čiže vyťahuj. Moment. Ja. Tak, čiže chleba vyťahneme z tohoto lopáru. Takto. Jeden. A. Pozri, aha, skoro sme dali gola. Postriekame chleba, lebo som dezorientovaný, vážený aj hokejom. Slovensko a zakrieme, hej? Postriekali sme chleba. Či futbalom už sme. No nič, končíme. Hanka, chleba už je, hej? Dobre? Dobre. Zabal to a ideme sa dívať. Zabal.